Všetko to odštartovalo v roku 2018, keď sme oslavovali sté výročie vzniku Československa. V našom meste sa oslavovalo rôznymi a hlavne výnimočnými spôsobmi. Jedným z unikátov bol mural, teda veľkoformátová maľba zobrazujúca tancujúce dievčatá priamo v centre mesta. Začalo to už dávnejšie predtým, mali sme nejaké myšlienky, chceli sme to dostať tu do Martina. A vlastne vďaka kultúrnej komisii a hlavne vďaka pánovi Lechanovi sa nám to podarilo pred tými troma rokmi. No a postupujeme. Martin je centrum kultúry, takže sa to tu patrí. Po veľkom úspechu muralu tancujúcich dievčat nasledoval mural číslo 2, keď jeden bytový dom pod Slovenským národným múzeom bol v minulom roku vyzdobený podobizňou Karola Plícku. No a napriek koronakríze, ani tento rok nie je výnimkou. A dnes sa naše mesto môže píšiť už aj unikátnym muralom s poradovým číslom 3. Ten zobrazuje jednu z najvýznamnejších osobností celej slovenskej literatúry, Pavla Orsaga Hviezdoslava. To miesto vždy závisí od tej situácie, kde sa to nachádza, či je záujem z toho bytového domu. Ako prezradil Martin Hríb, samotnému zhotoveniu muralu predchádza niekoľko krokov. Najskôr treba nájsť vhodné miesto, k nemu zodpovedajúci námet a čo je dôležité, musí byť záujem a súhlas tak obyvateľov konkrétneho bytového domu, ako aj kultúrnej komisie. Tunak bol záujem, oni sa nám ozvali, mali sme to malovať inde, ale nakoniec sme sa rozhodli pre toto miesto, pretože je to naozaj pekné miesto. Hodil sa to aj tá téma toho Hviezdoslava, lebo je to ten Hviezdoslav park. Čo sa týka tej podoby, ono práve od neho to Hviezdoslava nie je veľa fotiek, tak veľmi dlho sme to kreslili. Kreslili sme to asi nejakých 30 hodín, kým sa spravil ten návrh. A malo by sa to podobať. Ľudia to spoznávajú, niekto si myslí, že to je štúr kvôli tým fúzom, ale keď tam osadíme tabulu, je tam aj podpis hore, tak myslím, že každý ho spozná. Na unikátnom zobrazení významného spisovateľa začali Martin Hríb a Branislav Urbánek pracovať v pondelok a išli doslova ako píli. Aj vzhľadom k situácii na Slovensku takmer bez prestávky. Už v piatok sa prakticky priblížili do finále a na doladenie im zostávali už len nejaké detaily. Nakoľko asi bude ten lockdown, tak chceme skončiť dneska, prípadne v nedeľu uvidíme, ako sa nám to podarí, takže celkom makáme na tom. Takže nejaký taký týždeň to asi budeme robiť. Finančne to není už lacné. My tam používame kvalitné farby, či už podkladové, alebo tie spreje. Takže nestojí to pár korún, za tým aj veľa roboty. Robíme to prakticky celý týždeň. Takže nie je to nejaká lacná záležitosť. Ale je to tu prakticky na veľmi dlhú dobu. 10 rokov je UV stálosť tých farieb, takže 10 rokov to bude takto, ako to vyzerá určite. A čo sa týka tej farby podkladovej, tak sme tam minuli nejaké 3 vedra, nejaké asi 20-kilové. A čo sa týka sprejov, tak snažíme sa tam dať čo najhrubšiu vrstvu tej farby, aby to naozaj čo veľmi dlho vydržalo, takže minuli sme tam zatiaľ nejakých 250 sprejov asi. Aj keď si chalani aj vzhľadom k vykonanej práci desiatkam hodín strávených na mieste a počtu použitých sprejov už ani necítia ruky, to, čo ich poháňa dopredu, sú jednak ich umelecké duše, ale predovšetkým pozitívna odozva a nadšené reakcie od Martinčanov či návštevníkov mesta. 99% ľudí sa to páči, kričia tu na nás, trubia tu na nás, hovoria s nami o tom, ale sú aj niektorí, ktorým sa to nepáči, pretože je to možno farebné, nie sú s tým prakticky taký zosúladený, ale nemôžeme všetko robiť iba v takých šedých, aby to bolo trochu aj pre mladých, aby sa aj na to oni pozerali, takže preto sme zvolili aj takéto farby. Pekné je to. Páči sa vám to? Áno, pekné. Všimla som si to práve vtedy, keď to aj malovali. Je to veľmi pekné a ja som robila v knižnici, takže Hviezdoslav to je niečo, to je moje. Pekné, áno. Mne sa to páči tiež. Ani som si toho nevšimla, keby ste mi nepovedali. Vidíte? No, viete čo? Není to zlé, ináč celkom dobre farby zladili, no a čo už, na to nikomu neuškodí toto, viete ako, no. Čo už, tí mladí kde majú malovať.